Христос воскресе із мертвих смерті у смерть поправ, ісущим во гробі живо дарував. Христос воскресе із мертвих смерті у смерть поправ, ісущим во гробі живо дарував. Христос воскресе із мертвих смерті у смерть поправ, ісущим во гробі живо дарував. Слава Отцу і Сину і Святому Духу і нині і присно віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молитвами святых Отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Но на зачаток мишленка святого Яна Кронштадтского. Всеци поразмышляйме над тим, ако страшне а полютования годне сме падли до грехов. Ako veľmi potrebujeme znovu vstať a napraviť sa. Mnohí z nás si tento svoj hriešný pad neuvedomujeme a preto nepovažujeme za potrebné a nevyhnutné sa pokajať, znovu sa vrátiť k Bohu a preto meškáme a sme zaviazli v nespočetných našich vášniach a zlých zlozvykoch. Preto sa nám treba modliť. Hospodine Bože, otvor oči nášho srdca. Lebo my si to ani neuvedomujeme, že v akom sme stave. A keď si to chceme uvedomiť, tak treba sa za to modliť. To je myšlienka svätého Jana Kronštadtského, lebo sami sa napraviť nedokážeme. No, teraz si povieme o dnešnom svetom. Kto vie, koho je dneska pamiatka? Anička? Nie, no povedz na vás, keď si spomínaš. Kto vie? Aký? Nie, nie, trošku ináč. No, ktoré? Výborne, máme už... Andronik, výborne. Apoštol Andronik. Pamätá si niekto ešte jednu ženu, ktorá pri ňom sa spomínala? V odpuste sme spomínali, aj v kalendárie. Sa volá ako jeden z mesiac, podobne ako jeden z mesiacov. Junia, tak, dobre. Čiže svätý apoštol Andronik a Junia, dneska je ich pamiatka. Svätý apoštol Andronik patril medzi... Čo myslíte, medzi 12 apoštolov alebo medzi 70? Medzi 70. Dobre, medzi 12 Andronik nie je. To by sme poznali. No, Junia bola jeho pomocníčka v tej apoštolskej službe. A bola príbuzná apoštola Pavla. Spoločne sa snažili šíriť kresťanskú vieru medzi pohanmi. No a apoštol Pavol napísal v liste Rimanom taký pozdrav pre nich. A v tom pozdrave, ktorý sa neskôr stal dokonca určitým akoby problémom, vám vysvetlím prečo, v tom pozdrave sa píše tak. Pozdravte Andronika a Juniu, mojich príbuzných, mojich spoluväzňov, slávnych medzi apoštolmi, ktorí uverili ešte predo mnou. Ešte predtým, než apoštol Pavol uveril, tak oni uverili. Čo myslíte? V čom môže byť problém v týchto slovách? Kto mohol mať s tým problém? Ešte raz opakujem. Pozdravte mojich príbuzných, spoluväzňov, slávnych medzi apoštolmi a tých, ktorí uverili ešte predo mnou. Nie, v tom, že sú príbuzní, nie je problém. No a čo vadí, že sú apoštoli? Čo myslíš? To tiež nevadí, že skôr sa uverili? To tiež nevadí. V čom môže byť nejaký háčik? Že niekomu to... Niekto si to nevedel ani predstaviť. V čom môže byť problém? No? Apoštoli nemohli tak pozdraviť? Mohli. V tom nie je problém. No v čom môže byť problém?
Pozdravte mojich príbuzných, spoluväzňov, slávnych medzi apoštolmi, ktorí uverili predo mnou. Príbuzných? Nie, nie je problém v tom. Väzňov? Tiež nie. Slávnych? Nie. No, súvisia trošku s tým slávnych, ale presnejšie, v čom je problém. Nie v tom, že sú slávni, to nie je problém. Lebo sami si, samozrejme, božská sláva, božia sláva, Boh ich oslavil. Nie ľudská sláva, nie hriešná, ľudská, ale božia. To je v poriadku. Ale v čom je problém? Andronik a Junia, slávny medzi apoštolmi. Tak, že je to žena. Hej. No a v gréckom, tom originálnom texte Biblie, keď sa spomína tá Junia, sa nedá v tomto slove rozlíšiť, či je to mužský alebo ženský rod. Len čiste gramaticky. Tá koncovka môže byť aj v mužskom, aj v ženskom. Čiže bola dilema v minulosti, že či to je žena alebo muž, či to je Junius alebo Junia. No a niektorí, keďže si nevedeli predstaviť, že by medzi apoštolmi mohli byť spolupracovničkami aj ženy, tak tvrdili určite, že to musí byť muž, samozrejme, hej, ten Junius. Ale v pravoslavnej tradícii, aj do dneska, ja som to zobral zo životopisov svätých, sa Junia jednoznačne označuje za ženu. Hej, ako nebolo v tom nejakých pochybností. Ani s tým problém nikto nemal, chvala Bohu, pravoslavnej cirkvi. Čiže medzi spolupracovníkmi apoštolov kľudne mohli byť aj ženy. No napríklad svätá Pavla bola spolupracovníkom koho? Vlaženého Hieronyma. Tak, ktorý preložil napríklad Bibliu do latinčiny. Hej, prvý preklad do latinčiny urobil Hieronym, nie prvý taký, jeden z prvých tak prekladov do latinčiny urobil Hieronym a mal spolupracovničku Pavlu. Na Junia spolupracovala s Andronikom. A ešte máme jedného apoštola, ktorý dokonca mu pomáhala jeho manželka. Kto je? No. Barnabáš? Nie. Petr. Nie, Vejka? Petra je môj. Nie, nie. U Petra neviem, hej? Tiež je to také nejasné, ale vraví sa, že áno a že aj po ňom zomrela krátko na tom učeníckou smrťou. Uh-huh. Ale že ho sprevádzala ako pomocnička na tých všetkých misijných cestách. A ja som zase čítal taký názor, ale to je len názor, že keď apoštol Peter sa pýtal, čo budeme mať za to, keď necháme, opustíme dom, ženu, deti a tak ďalej. A Boh mu povedal, že je stonásobne aj tu na zemi, aj v nebesiach, takže ju asi opustil. Hej, ako, ale akože po dohode, že sa, nie že by ju zanechal, to by bolo kruté, to by nebolo správne, ale že sa dohodli, že on pôjde robiť apoštolskú službu a ona, že bude sa starať o deti. Oni už boli starí, hej, a tak. Ale možno je aj to, čo hovoríš. Neviem, toto neviem o Petrovi. Ale jeden je z apoštolov, ktorý je v tradícii všeobecne, všade sa píše, že s ženou chodil. Tak, a to bol jaký? To neboli, nie. A bol to apoštol Juda, ale nie Judáš Iskariotský, ale Juda Fadej, aj ten Tadeáš. Čiže on chodil s manželkou robiť apoštolskú službu. Takže, tým dnešné toto žitie je zaujímavé, že máme medzi tým aj takú akoby svojím spôsobom apoštolku, hej, medzi nimi. Neskôr bol vysvetený za biskupa Panonie, ale pôsobil on a Junia, jeho pôsobenie siahalo ďaleko aj za hranice ich eparchie. Pôsobili medzi pohanmi, snažili sa ich im zvestovať kresťanskú vieru a mnohí uverili. V 5. storočí boli ich mošti nájdené na predmestí Konštantinopola, kde boli nájdené aj ďalšie mošti. Kto si pamätá, nedávno sme mali v maji pamiatku viacerých svätých, ktorých našli na predmestí Konštantinopola. Volajú sa svätí mučeníci Iže. Iže vo Evgenii. Evgenijský títo. Medzi nimi bol aj Andronik, oni boli obidvaja umúčení aj s Juniou. Našli sa medzi tými svätými vtedy v tej Evgenii, tam pri tom Konštantinopole. Dobre, takže toto je o dnešnom svetom. A teraz si dáme pokračovanie príbehu o kom? O čom? Kto si pamätá, čo bolo minulé? No, Pavla? Áno. Tá vysvetľovala, že prečo nemôže vojsť.
vojsť do oltára. Prečo nemôže vojsť? Tak, dobre. A čo Ľubka hovorila? Ona tam sa potom stiažovala, že tam ide malý chlapček. Áno. Lopet mi povedala, mamka, že tam môžu ísť, čo ja mu poviem. Áno. Čiže Ľubka chcela ísť do oltárnej časti, mamka jej povedala, že tam dievčatka nechodia, že nemôžu. A ona povedala, že iba kňazi. A mamka povedala, že no, v podstate iba kňazi. A naraz tam išiel chlapče taký, čo obsluhoval. Hej, tu ho máme. A ona hneď sa začala, sa ohradila a povedala, že no, a chlapec môže? Keď si hovorila, že iba otcovia duchovní a ženy nie. No a potom jej mamka vysvetlila, že chlapci môžu, lebo tam majú nejakú službu, hej, kto tam obsluhuje, ten môže, a všetci ostatní tam nechodia. Ani ženy tam nechodia, pretože sú ženy, to nie je chyba v tom, že sú ženy. Žena je veľmi dôstojná, rovnako rovnocenná s mužom. Hej, ženy sú rovnocenné s mužmi. Ale ženy nechodia do oltárnej časti iba preto, lebo tam nemajú ustanovenú žiadnu službu. Hej, tie služby, ktoré sú v oltári, sú ustanovené pre mužov a ženy by tam v podstate nemali čo robiť. No a dokonca ani muži tam nemajú chodiť, keď tam neslúžia práve. Hej, ja tiež bytočne nechodím do oltárnej časti, len keď mám tam nejakú prácu alebo slúžim vtedy. Ale dobre, môžem hovoriť? Hovorte kľudne. Preto ten oltár, ale za oltár môžete chodiť, nie? Či ako? No do zakristí myslíte, hej? Tam... Celkové? Nemôžete tam ísť? Do oltára sa nemá chodiť len tak pre nič za nič. Mm-hmm. Hej, len keď tak, že z bohoslužobne. Mm-hmm. To je najsvetejšia časť z takej úcty. Už keď tam ideme, treba tam ísť v modlitbu. Uh-huh. Môže sa tam, ako nie, že sa nemôže, ale nielen tak pre nič za nič, že budeme tam chodiť jak po chodníku. Uh-huh. Hej, to by nebolo dobre. Hej, tak má to byť také, že z modlitbu, už keď tam ide niekto, hej, svätyňa. Dobre, no, takže môžeme pokračovať ďalej. No, asi dočítame prvú kapitolu, ako to ďalej pokračovalo. A čo bolo ďalej? Joakim a Anna, hej, jej rozprávala mamka tej Ľubke o Joakimovi a Anne, ako oni vychovávali Mariu, Bohorodičku, ktorá mohla chodiť do oltárnej časti. To bola výnimka, lebo ona tam bola pri chráme vychovávaná a bola bez hriechu a bola svätá a tam mala také Božie požehnanie na to. No. Kto vie ešte, kto môže, v ktorom prípade môžu ísť do oltára ženy? Pavlinka. Keď je pokrstie, keď nie, keď potom sa ide do oltára. Nie, pokrstie sa len chlapci dávajú do oltárnej časti, dievčatka sa nedávajú. Euka. Monastieri. Áno, prečo? Tak nie sú chlapci. Dobre. Čiže sa vyberie v ženských monastieroch najstaršia mniška z pravidla, ktorej jedinej sa dá požehnanie, že môže tam chodiť, podať kadidlo, urobiť poriadok a také veci. Čiže keďže nie je nikto iný, tak ľudne môže ísť aj žena. No, Boris? Tá aj vtedy, keď vysvetujú ako... Monášku? Nie, tam to nechodia do útara. No, čo bolo ďalej? Joakim a Anna, rodičia Bohorodičky, splnili svoj sľub, vrátili sa domov a Maria zostala žiť pri chráme. Ich sľub bol, že dajú dieťatko, keď sa im narodí Bohu. Hej, takže ju nechali žiť pri chráme v Jeruzaleme. Ľubka sa zamyslela. Vedela, že ľudia chodia do cerkvy, no že by tam niekto zostal na dlho, to si nevedela ani predstaviť. A potom, ako by mohlo dieťa žiť bez mamky a ocka? Raz ju mamka Ľubku nechala u tety celý deň. A Ľubke bolo veľmi smutno. Hoci ju hostili čokoládovými cukríkami a dokonca jej podarovali aj hračku medvedíka. Ona si sa nijak nevedela napriek tomu dočkať, kedy už konečne prídu k nej rodičia. To znamená, že Bohorodička Maria rástla a bola vychovávaná pri chráme? Spýtala sa Ľubka. Áno. A čo tam robila? Božia mamka Maria sa učila Boží zákon, modlila sa, čítala Sväté písmo
robila rôzne zaujímavé ručné práce. Bola nezvyčajne skromná a zbožná, nikdy sa na nikoho nehnevala, nerozčuľovala sa a s nikým sa nehádala. No, to je veľmi ťažko, až skoro nemožné, povedala Ľubka. Pre nás je to ťažko, máš pravdu. Ale pre Božku to bolo prirodzené. Ona ani vtedy, keď začala žiť už svoj dospelý život, v ktorom bolo veľa utrpenia a trapenia, ani vtedy sa na nikoho nehnevala. Ľubka si spomenula, ako často sa zlosti. Na mamku sa zlosti za to, že jej nedovolí ísť von toľko, koľko by sa jej chcelo. Na babku si spomenula Ľubka, že sa zlosti, lebo ju nutí jesť jedlo, ktoré nemá rada. Na ocka sa zlosti, lebo neskoro chodí z roboty. A niekedy aj na mačku, pretože sa skrie pod divan a nechce sa hrať. A Ľubka si vzdychla. No mne sa nedarí sa nikdy nehnevať, nezlostiť. Ale môžeš sa o to pokúsiť, môžeš sa o to posnažiť. Ak sa posnažíš, určite sa ti to s Božou pomocou podarí. Mamka zobrala z poličky knižku, v ktorej bolo veľa obrázkov a ikon a Ľubka s radosťou začala prezerať. Ešte otočíme ďalej. Ten kňaz, ktorý prijal Bohorodičku do chrámu. Tu máme ešte jeden obrázok, ako ju priniesli. Hej, rodiče ju priviedli a ten kňaz ju tam prevzal v tom chráme na starostlivosť. No a tu sme teraz. Ľubka si začala s radosťou prezerať obrázkovú knižku. Nachádzala tam tie obrázky, z ktorých na ňu pozeral nežná aj smutná tvár Bohorodičky a ukázala ich mamke. Božia mamka je najkrajšia, radovala sa Ľubka. Ale prečo je taká smutná? Pretože vie, že príde čas, kedy jej syn bude musieť trpieť za naše spasenie. Ľubka našla ikonu, kde prečistá Bohorodička bola zobrazená ako celkom malička. A to je kto? Opýtala sa a ukázala na svätú Annu, na mamku Bohorodičky. To je jej mamka. Ja som ti už hovorila, že Joakim a Anna sa veľmi zaradovali, keď sa im narodila dcéra. No narodenie Bohorodičky im prinieslo radosť nielen im, ale aj všetkým ľuďom, pretože Bohorodička bola Bohom povolaná, aby sa stala mamkou Božieho syna, Isusa Krista, ktorý otvorí ľuďom vchod do nebeského kráľovstva, do cárstva Božieho. Pozri sa, čo sa o ňom píše v tropare narodenia. V tropare narodenia Bohorodičky. Roždestvo tvoje Bohorodice divo, tvoje narodenie Bohorodička panna, radosť vozvistý v sej selení, zvestovalo radosť celému svetu. I z tebe bovo sia slnce pravdy, z teba zažiarilo slnko pravdy, Christos Boh náš. I razrušil kľatvu, dade blahoslovenie, odstranil prekliatie a dal nám požehnanie. I upráznil smrť, zničil smrť, daroval nám život večný a daroval nám večný život. Toto rozumiem. Radosť celému svetu, povedala Ľubka. Zažiarilo slnko pravdy. Tiež je veľmi krásne. Ale čo znamená upráznil smrť, zničil smrť? To som nepochopila. A o tom si porozprávame niekedy inokedy. Dobre, no, takže to je dnešný príbeh pre deti. A teraz si pozrieme trošku preklad. Tak.
No, tu sme skončili tu. Kto chce čítať? Pavla? Ne, počkaj, toto ešte raz. Sviatými, hej? Sviatými tvojimi. Keď sú dva G za sebou, tak sa zaučíte ako NG. Čiže skús? Angeli. Hej, tam teda doplní. No, dobre, stačí. V cirkevnej slovančine máme aj také skrátky, aby sa šetrilo priestorom. Čiže sa píšu iba spoluhlásky a sa vynechá napríklad tu Ečko. Hej, má byť Angeli. Tu sú tu Ečko chyba, hej, Angeli. Alebo tu sviatými, hej, chýba nám tam s, v, ja, v, ja, dva písmenka, hej, sviatými, podobne, áno, je úplne. Lebo je to z gréčtiny. V gréčtine sa dva g za sebou čítajú ako ng, a cirkevná slovančina to prevzala. Hej, že dva g sa čítajú ako ng. No, angeli. V Grécku je taký slov oveľa viacej, v cirkevnej slovančine málo. No, preložte. Ohrady na siatemi tvojimi angelu. Ochraň nás. No, o dobre, môže byť. Ochraň nás. Tvojimi svätými anielmi. Tvojimi svätými anielmi. No a doslova ohrady skúste preložiť, aby sme to mohli doslova preložiť do slovenčiny. Obkoles, obklop, hej, obklop nás, obkoles svojimi, tvojimi anielmi. Dobre, ďalej, Boris. O? Opovčením. Tak. Ich. Dobre. Sobľudajem i nastavľajem. Dobre, stačí. Da opovčením ich sobľudajem i nastavľajem. Čo to je opovčenie, čo myslíte, Marina? Nie? Vojsko, dobre. Aby ich vojskom, doslova v preklade plukom, pluk vojska, hej, taká jednotka vojska, tých anielov, hej, ako keby vojskom tých anielov, sobľudajem ich, čo znamená? Nie, počúvajte. Sobľudajem ich. Sobľudí nás vo tvojej svätyni. No, áno, áno, áno. To je, že tam aj daje do tej svätyni, nie? Zachovaj, zachovaj, zachovaj. Zjednodušenie chránený, hej, ich tým vojskom anielov chránený, ale doslova by to bol ako zachovávaný, ako taký udržiavaný bez rizika, hej. Čiže ich tým vojskom anielov chránený, ich so, nastavľajem, čo to znamená? Nastavľať. No, nasmerovaný, nastavovaný, ale tak trošku zjednodušenie, zrozumiteľnejšie. Vedený, výborne. Tak, čiže dá znamená čo v preklade? Nech alebo aby. Aby sme vojskom anielov boli chránení a vedení. Tak, ideme, Marinka. Dostihnem do svedenia. Dobre, stačí. Dostihnem. Čo znamená dostihnutý? Dosiahnu. Výborne. Aby sme tým vojskom anielov chránení a vedení dosiahli svedenie víry. Čo znamená? Zjednotenie viery. Zjednotenie viery, aby sme boli jednotní vo viere, aby sme všetci rovnako verili. Dobre, teraz takto iný. Čítajte. I v razumne prístupné tvoje slávo. Dobre, i v razumne prístupné tvoje slávo. Skúste preložiť. Aby sme dosiahli razumne prístupné tvoje slávo. Skúste teraz to preložiť. To bude také nečakané trošku. Neprístupný a sláva. Čo to je neprístupná a sláva? Môžeme dosiahnuť nejako. Tak, a nedosiahnutelná sláva, neprístupná, ku ktorej sa človek nemôže približiť, hej. No ale za isté okolnosti sa to dá, hej, k Bohu približiť. No, ale tu na teraz rozprávame i, že by nám Boh pomohol dosiahnuť razum neprístupný a tvoje slávy. Čo to znamená razum neprístupnej slávy? Výborne. Pochopenie, poznanie. Čiže pomôž nám, Bože, dosiahnuť jednotu vo viere a poznanie tvojej nedosiahnutelnej slávy. Aj tvojej neprístupnej slávy. Výborne. Počkaj, jak to tam ďalej. Môžeš, Boris, no? Jako blahosloven jesi na víky. Dobre, stačí. Preložte, jako znamená?
lebo, blahosloven, požehnaný, alebo, doslova, blahosloven, dobrorečený, hej, lebo ty si požehnaný, dobrorečený, vo víky, na veky, výborne, výkov amiň, je na veky, vekov amen. Dobre, čo znamená amiň? Nech sa tak stane. Nech sa tak stane, výborne. No, a teraz, keď sa nemýlim, zostala pesnička na záver, ktorú dneska poslala Silvia Štefanovová. Silvia Štefanovová. Всех сторон.
Tak molitva. Svätý si ja, nový Jeruzalíme, sláva Bohu spodňa na tebi vosia, likuj nyní i veselí si ja silne, teže čistá ja krasuj si ja Bohorodice, ovo stany roždestva tvojeho. Sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu i nyní prísno i výkov. Amiň. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami Sviatých Otec našich, Hospody Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. Amiň.